Takýto nával otázok som absolútne nečakal. Bude to jednoznačne na viac relácií. Díky moc všetkým a horsa, hejsa, hopsa, do súťaže sa. Dajme na to. František sa pýta otázku. Dá sa prekryť kerkou jazva? František, dá. Len absolútne to neodporúčam. Z jednoduchého dôvodu. Pretože všetky kerky, čo vidíš na webe, sú čerstvé. To znamená, wow, parádne prekryté, dobre odfotené, aby sa to nelesklo a podobné veci. Takže problém je v tom, že chcem vidieť tie kerky zahojené za taký mesiac, dva, ako to vyzerá. Pretože kým je to čerstvo, všetko čierne, parádne, bombasticky, nič nevidíš. Ale jazva je úplne iný typ kože, či už stria, či už jazva po reze, slepáku alebo hocičom inom. Tam máš už automatický problém, pretože tá koža je lesklá. Väčšinou lesklá, nehovorím o tej 3D koži, ktoré sú akože tie keloidné jazvy, ale zatiaľ len takúto jednoduchú jazvu. Tá je lesklá, to znamená, ty doslova do písmena, keď to vyčierniš, tak vysvietiš ten objekt, tú jazvu v strede a tým pádom bude brutálne svietiť, odlesk. A to je horšie ešte, keď sú potom tie keloidné jazvy, veľké jazvy. Mal som napríklad jedného zlatého klienta, ktorý bol takto rozrezaný krížom a chcel prekryť jazvu. Ja on už v žiadnom prípade nejdeme do toho, ale snažím sa vždy ťahať pozornosť preč od tej jazvy. Čiže sme vytetovali šmuhu tak a vyriešili havrana, brutálneho veľkého na rameno. To znamená, nikto v živote nevidel, že tu má nejakú jazvu, ale wow, čo tam ty máš na tom vrchu. Takže takisto aj ty, vždy to závisí od jazvy, ale ja na 99% ľudí radšej posielam za plastickým chirurgom, ktorý vie s tými jazvami pracovať, zosvetliť laserom a tak ďalej. Sú už dneska luxusné možnosti, viac ako napríklad jedna kočka bola rozrezaná z hora dole a chcela nadpis cesto. Ja hovorím, že pre Boha to poprvé nikto neprečíta a po druhé by si viac upozornila na to, že tam máš niečo a poďme sa snažiť prečítať cez ten stred. Preto som odmietol také tetovanie. Naozaj jazvy sa neoplatí prekrývať. A keď ti samozrejme povie nejaký odborník, že ja si to bude vyzerať bombasticky, hento, tamto, radšej never. Jazva je úplne iný typ kože. Horšie sa to tetuje, zle absorbuje farbu a vo finálnom výsledku za tých pár mesiacov ručím za to, že šťastný nebudeš. Takže radšej nie. Mirka sa ma pýta absolútne skvelú otázku. Vedel by si mi niečo vytetovať na jazyk? Jasné, s radosťou. Zoberieme túto srandičku, čo sa použije na papier, takto prisprednem si tvoj jazyk, vyťahnem, aby si mi ho nestiahla a vytetujem ti tam čo len chceš, sixtínskú kaponku akože v miniatúrnej verzii bez problémov, úplne s radosťou. Alebo napríklad aj hello. A budeš sa zdraviť s Angličanmi bez problémov takto. Mirka. Rozmýšľala si, kým si poslala túto otázku, alebo len tak si sa spýtala? Takže, štipce, jedeme. Jazyk. Katastrofálna koža. Prečo by si pre Boha chcela mať niečo na jazyku? Jediné áno, keďže keď sa chceš pozdraviť v inom jazyku, dáme si po čínsky vytetovať ni hao a budeš Iný zmysel za tým nevidím. Takže, žiadny jazyk absolútne to nepripada do hory. Ale s radosťou. Monoška sa pýta, bol už niekto s tvojou prácou nespokojný? Zatiaľ nie. Alebo aspoň mi to nepovedali do očí. Všetky kerky naozaj si vyberám, čo budem tetovať, koho budem tetovať, či naozaj viem svojím štýlom prispieť tomu danému človeku, aby mohol byť naozaj hrdý do konca svojho života. Pretože pod mojím logom je napísané tetovanie, na ktoré budete hrdí do konca života. A nechcel by som tetovať nejakú kerku, ktorú by potom v nejakom inom štúdiu išli prekrývať. Takže zatiaľ nestalo sa. A dúfam, že sa ani nestane. Preto na tom makám a chcem tetovať len také roboty, ktoré naozaj budú stať za to. Dík za túto várku otázok. Ak máš aj ty ešte nejaké ďalšie otázky, ktoré som teraz nezodpovedal, posielaj ich či už na mail, či už cez Facebook, či už na YouTube, pod videjko, akokoľvek, skontaktuj ma a možno práve tvoju otázku zodpoviem už v ďalšom videjku a jednoznačne sa teším na to, čo mi pošlete. To je neskutočné. Veľmi ma to začína baviť. Poďte, píšte a ideme na to. Vidíme sa v ďalšom dieli. Go! Filmuj Zlatik. Pod na to. Zlatik. Asistentka sa pýta, kedy bude mať kerku. Nebude mať. Moji ľudia nesmú byť potetovaní, pretože neznášam tetovanie. Jak si môžeš dať kerku? To je úplne hrúza. Ja na tvojom mieste by som si nedal žiadnu. Otázky na telo. Na toto telo, na toto, na toto. Sviť mesičku, sviť, opal mi mou riť. Áno, opal mimo.
Pani asistentka, zohnať megafón. Len aby to bolo na video. Asistentka odmieta pracovať. Ty vole, ja už za chvíľu budem internetová celebrita, čo?